Státisíce ľudí sú na Slovensku bez práce. Nových pracovných miest nám vzniká málo. Mzda na Slovensku je stále ďaleko pod úrovňami miest vo väčšine krajín Európskej únie. Môže za to aj zlé podnikateľské prostredie. Zamestnávatelia sa trošku posťažovali prezidentovi, že to s podnikateľským prostredím u nás nie je veľmi dobré. No ako to celé bolo, sa teraz pobavíme s jedným zo šéfov Asociácie zamestnávateľských zväzov a Združení Slovenska, o tom Nevickým. Pán Nevický, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, prajem. Tak poďme hneď na to, že ste sa stretli teda na novoročnom stretnutí s pánom prezidentom Ivanom Gašparovičom, kde ste trošku bilancovali uplynulý rok, no a z toho vzýšlo to vaše hodnotenie, že podnikateľské prostredie na Slovensku sa v uplynulom roku zhoršilo. Môžete jednoducho vysvetliť prečo? Úvodom by som chcel povedať, že samozrejme nesťažovali sme sa prezidentovi, ale diskutovali sme s ním ako každoročne a debatovali. Viac menej sme ho informovali o našom pohľade na podnikateľské prostredie. Konštatovali sme, že podnikateľské prostredie sa v priebehu roku 2013 zhoršilo. Myslím, že to konštatovali všetci prítomní na tomto stretnutí a hľadali sme určité východiska, ako by sa z toho dalo von, lebo samozrejme podnikateľské prostredie je to, čo nám môže zvýšiť počet zamestnancov, počet pracovných miest a samozrejme aj celé verejné financie a celú priemyselnú. Presne tak, aj preto ten môj úvod. Len by som dodal, aby to bolo úplne spravodlivé, okrem vašej Asociácie zamestnávateľských zväzov a združení, tam boli aj predstavitelia Republikovej únie zamestnávateľov, Slovenskej obchodnej a priemyselnej komory a takisto aj klubu 500. Tak poďme teraz trošku rozmeniť nadrobne to, čo ste na začiatku povedali. Čo boli teda tie najdôležitejšie alebo najvážnejšie príčiny toho, že dnes musíte konštatovať, že minulý rok sa nám podnikateľské prostredie na Slovensku zhoršilo? Tak tie najvážnejšie príčiny v roku 2013 bola jednak začiatkom roka konsolidácia verejných financií. Tu my vnímame dobre, aj keď nie každý máme v tomto rovnaké názory. Niektorí tvrdia, že tie verejné financie sa dali konsolidovať ináč, ale samozrejme tá konsolidácia bola potrebná. Tu vnímam veľmi pozitívne, aj keď zhoršila určitým spôsobom podnikateľské prostredie, ale ako už dneska vieme, je oveľa lepší výber daní, ktorý zase vítame a hodnotíme ho veľmi pozitívne, lebo ten úplne deformuje podnikateľské prostredie, keď niektorí, čo neplatia dane, sa porovnávajú s tými, čo platia dane, čiže to neporovnateľné, sú to neporovnateľné podmienky pre niektorých podnikateľov. Čiže túto konsolidáciu verejných financií bereme ako samozrejme ako nutné zlo. Vnímame ju pozitívne, ale ovplyvňuje tiež negatívne trošku podnikateľské prostredie. A ďalšou zložkou, ktorá mala vplyv na podnikateľské prostredie, sú teda také tie rôzne administratívne opatrenia, ktoré jednak, je to taká administratívna záťaž pre podnikateľov. Skúste konkrétne, čo rôzne vám tam najviac prekáža? Napríklad teraz vidíme v poslednej dobe elektronické výkazy. Podávanie elektronických výkazov, ktoré si myslíme, že samozrejme, keby ten celý systém fungoval, je to výhodné a dobré. Lenže ľudia majú s tým problémy s podpismi, potom ďalej s posielaním tých elektronických výkazov. Ten systém nie je kompatibilný s rozumnými programami, ktoré sa dneska používajú. Čiže toto sú také drobnosti, z ktorých sa ale potom skladá mozaika, ktorá tým podnikateľom spôsobí určitú administratívnu záťaž a určite sťaženie toho podnikania. Máte u vás, povedzme, na asociácii na nástenke nejaké, že top 3-4 legislatívne normy, jazykom zákony, ktoré vám najviac prekážali, ktoré, povedzme, vláda prijala a parlament schválil? Top 3-4 zákony sa nedá nazvať to tromi, štyrmi zákonmi. Sú to skôr okruhy, ktoré nás trápia, ktoré by som v krátkosti spomenul. Je to napríklad daňové a odvodové zaťaženie, ktoré je dosť vysoké pre podnikateľov. Je to napríklad vymožiteľnosť práva, o ktorej sa už dlho diskutuje. A v poslednej dobe vidíme, že veľký problém je v školstve. Preto my navrhujeme, aby školy prevzal späť štát od samosprávy, lebo myslíme si, že riadenie škôl samospráv, nespochybňujeme ho, ale je to trošku ovplyvnené aj prístupom volených funkcionárov tým školám. Ja si neviem predstaviť starostu alebo župana, ktorý by dobrovoľne navrhol zrušenie školy v svojom obvode alebo svojej obci, lebo to sa automaticky potom odrazí v komunálnych voľbách na jeho zvoliteľnosti alebo nezvoliteľnosti. Skôr nezvoliteľnosti samozrejme. A v poslednej dobe je veľký problém s absolventmi škôl. Školy nám skôr produkujú nezamestnateľných absolventov. Málo absolventov je takých, ktorí by boli v technických smeroch a v odvetviach, kde sú. Tuto by som vám hneď dal príležitosť, ale ešte, aby teraz sme tomu celkom rozumeli, to znamená, že vy ako zamestnávateľi, aby ste boli za to, aby komplet celé školstvo od základných cez stredné školy patrilo priamo pod, povedzme, ministerstvo školstva, ktoré by ich zriadovalo a ktoré by ich riadilo a zároveň financovalo priamo? Áno, priamo. Dneska je to prenesený výkon štátnej správy, ktorý ide cez obce, ale myslíme si, že práve tieto vplyvy sú obci a samosprávy na tie školy a preto si myslíme, že by bolo opätovne treba prejsť k riadeniu škôl štátom,
lebo by bolo tzv. Tvrdšie a objektívnejšie, lebo štát skôr vie túto represiu urobiť, ako to vie predstaviteľ samosprávy, ktorý je priamo volený ľuďmi. Čiže skrátka zrušiť školu, ktorú trh nepotrebuje, naopak podporiť školu, ktorú trh a jednotlivé teda segmenty na trhu potrebujú ich absolventov. Pospájať školy, v ktorých je v troch školách po 100 žiakov a zmestí sa do jednej 500, ale viete, v ktorej obci starosta zruší školu a povie, že moje deti budú chodiť do vedľajšej obce, taký starosta skončil. To je väčší problém. A v tej súvislosti, aby som teda nadpojil na to, čo už vy ste začali hovoriť, a to je to, že naše školstvo častokrát produkuje absolventov alebo teda študentov, či už maturantov alebo aj bez maturity, ktorí sa veľmi ťažko uplatňujú na trhu práce. Ja by som si pomohol tým, že minulý týždeň vláda schválila, zobrala na vedomie správu ministra školstva Dušana Čaploviča, kde uvádza jeho rezort 39 štúdijných a učebných odborov, ktoré by podľa neho mal štát podporovať viac. No a my už sme sa aj predtým spolu rozprávali, hovorili ste mi, že napríklad naše strojárstvo potrebuje v mnohých odboroch proste ľudí, ktorí mu dnes chýbajú. Ja by som ale povedal, že medzi tými odbormi to nie je. Naopak, minister školstva považuje strojárske odbory za tie, ktorých absolventov máme na trhu príliš veľa na to, koľko ich trh potrebuje. Tak povedzte, ako to vlastne je? By som rozlišoval samozrejme absolventov stredných škôl a vysokých škôl. Áno, ja hovorím o stredných samozrejme v tomto momente. V niektorých odvetviach chýbajú vysokoškoláci, v niektorých odvetviach chýbajú tie stredné technické kadre, ako sú sústružníci, obrábačikov a podobne. Máme zo strojárskej firmy také hlásenia, že umelo udržiavajú ľudí dôchodcov za strojmi, lebo nemajú za nich náhrady. A naopak školy skôr produkujú ľudí, ktorí sú nie technického smeru. Dneska sa zdá, že tá mládež sa bojí matematiky, fyziky a chémie a skôr vyhľadáva školy, ktoré tieto predmety nemajú. Čiže alebo nemajú humanitné zamerania. Ako povinné a humanitné a podobné zamerania. Realizujú sa dva projekty. Je to Národná sústava povolenia, Národná sústava kvalifikácií, ktoré by mali nejak zladiť potrebu týchto žiakov a týchto odborov. V súčasnosti tá Národná sústava kvalifikácie trošku zastala. Dúfame, že sa znovu rozbehne, aby bola určitá nadväznosť na tie etapy, ktoré sú už realizované. Ale myslíme si, že toto je jeden z veľkých problémov zamestnanosti na Slovensku. Podstatná otázka, pán Nevický, ak teda už ste načali, že jedna z dôležitých zmien aj pre náš trh práce, pre naše hospodárstvo je práca teda so školstvom a váš názor je taký, že by to mal zobrať pod kuratelu 100% štát, tak sa vás pýtam ešte na ďalšie veci. Aj čo ste prezidentovi hovorili, čo si myslíte, že tento rok 2014 by mala vláda urobiť, aby zlepšila podnikateľské prostredie? Skúste to prosím vás zhrnúť do pár bodov. Tak viete, do pár bodov určite je to potrebné hovoriť o daňovom a odvodovom zaťažení. Avizuje sa, že bude daňové zaťaženie pre firmy nižšie o 1%. Samozrejme pribudnú tie daňové licencie, ktoré my až tak nerozporujeme, lebo myslíme si, že vo veľa prípadoch tie dane sa upravujú a optimalizujú. Čiže nám je skôr ide o to, aby sa to riešilo systémovo tým, že poklesne daňové zaťaženie. Viete si predstaviť konkrétnu hranicu, kde by mala sa na najbližšie posunúť alebo znížiť firemná daň? Myslíme, že z tých 23% by to malo takých 20 priateľná, momentálne by to malo poklesnúť na 22, ale to všetko ukáže vývoj ekonomiky a vývoj hospodárstva. To je ťažko dopredu povedať. Čiže nižšie dane a odvody. Nižšie dane a odvody, samozrejme, tým pádom sa dajú zamestnať ľudia. Zjednodušenie krátkodobého zamestnávania. Vieme sami, že tie dohody sa zmenili. Veľa je sezónnych robotníkov a sú to vždy veľakrát tí istí ľudia, ktorí v lete pomáhajú v poľnohospodárske, v zime odhrňať sneh. A týchto ľudí treba zamestnávať rýchlo a pružne, lebo fakt tam sa jedná niekedy o krátku dobu, ale aj je lepšie, keď ten človek je krátku dobu zamestnaný, keď je vôbec nezamestnaný a je zavesený potom na sociálnom systéme. Čiže trošku uvoľní tú dohodovú politiku? Uvoľní tú dohodovú politiku, alebo nájsť inú alternatívnu formu pružného zamestnávania krátkodobého, lebo veľakrát aj firma nevie vopred, aké bude mať zákazky v súčasnej dobe a potrebuje na 3 mesiace vykryť nejakú zákazku, ktorú potrebuje, čiže vie pár ľudí zamestnať na tú krátku dobu. Aj keď dnes to nie je možné, ale prihovárali by, aspoň teda ja si myslím, ale prihovárali by ste sa povedzme za zmenu zákonníka práce, tiež trošku uvoľnenejších pomerov, čo sa týka príjmania, prepúšťania zamestnancov. Tak my sme odjak živa sme boli za to, aby ten zákonník práce bol voľnejší. Lebo si myslíme, že aj to čiastočne zväzuje ruky zamestnávateľom a potom veľakrát sa to obchádza všelijakými čiastkovými pracovnými pomermi a podobne, čo nie je dobré, lebo z toho vzniká takzvaná tá šedá ekonomika. Myslíme si, že to nie je potrebné, že ten zákonník práce by skutočne bolo treba uvoľniť, hlavne v
týchto bodoch. Rozumiem. Posledná otázka, pán Nevický. Hovorili sme teda, ako by ste si to predstavovali vy, aký bol stav minulý rok, ale povedzte takú vašu prognózu. Vláda nám sľubuje lepší rok nám občanom, tým pádom takisto aj podnikateľom, aj zamestnávateľom, ale ako to vidíte vy, zamestnávateľia, aký bude rok 2014 podľa vášho názoru? Dúfame, že rok 2014 by mal byť lepší ako rok 2013. Vychádza to aj z celosvetového vývoja krízy, ktorá by už mala ustávať postupne. A malo by sa ten trh a tá výroba trošku zvyšovať. Čiže ste pripravení aj naberať nových zamestnancov? Keď budeme mať nové zákazky, samozrejme sme pripravení naberať nových zamestnancov. Je to všetko závislé na tom, že musíme mať najprv my zákazky, odbyť a prácu a potom sme ochotní naberať nových zamestnancov. O to pružnejšie, čím bude tá forma jednoduchšia. Otto Nevický, generálny sekretár Asociácie zamestnávateľských zväzov Slovenska. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste dnes boli u nás. Ďakujem pekne. Príjemný deň, dovidenia.